to bolo super? Myslím si, že by sa mal dať liečiť. Ja? Nemôžem, za to som mi sníval samé blbosti. Keď sa ti sníval o tom, ako lietaš v oblakoch, to sú blbosti. No, ty si chorý. No, náhodou, málo keď sa tvoja trieda dostane k prevratom moci, ako diktátorka premení všetky na líčky a oteráky. Vôbec počúvaš, čo hovoríš? Mal by si prestať pozerať tie filmy. Blázniš, to je škola života. To teda, hej, prvá hodina, 10 spôsobov, ako zabiť mŕtvého. Náhodou. Počkaj, ešte niečo. Nesmiem predsa zabudnúť, že zombíkom treba strieľať do hlavy. Vidíš, presne o tom hovorím. Si chorý. Hovorí sa nakazený, nie chorý. Netvrdím, že niektoré filmy nie sú zlé. A zombie filmy, to je odpad. To na smetisku slávy. A čo mi povieš, čo si včera robil? Pozeral som jeden nový... Faktorom balíkovi. Tí ľudia sa mi zdajú nejaký menej živí. Čo sa mu stalo? Teda, ničím. V poriadku? Čo? Takže sa mi to nezdá. O čom točíš? To je môj kamoš. Máme v lese. Doriči, čo sa tu deje? Ja neviem, nás napadli dvaja. Vypadnime odtiaľto, prestáva sa mi to tu páči. Kam si chceli ísť? Sme v lese, však sú tí hajzli. Ja chceš, môžem čakať, ale ja idem. Mal som diktátorov syna. Ďalšieho nepotrebujem. Počkaj chvíľu. A na čo? Príroda nerozkážeš. Na nás sa valia zombíci a ty potrebuješ šťať? Život je svinia. Do prdele! Ups. Jedem na hlavu. Počkaj, vyťahni si vrecka brokovič. Čo máš za sprosté nápady? No? Už ti niekto povedal, aby si nepozeral tie sprosté filmy? Ten zombie.
Ďalej!